Čaute, ja som Marčo. Čaute, ja som Satan. A ideme ukázať správnu techniku zhybov a dipov na majstrovstvá Slovenska. Poďme sa na to pozrieť. Páťo, poď. Dobre, začneme z listu. Vystretný z pohybu nohy. Páťo, ukáž si. Bráda nad hrazdu. Páťo, ukáž ešte raz. Telo vystreté a bráda nad hrazdu. Dobre, môžeme ísť na dipy. Dobre, vystreté lakte po dole a prelomíme 90 stupňový uhol v laktoch a vtedy je správny ten dip. Dobre. Dávajte si pozor na techniku, lebo bude prísne hodnotená. Tak videli ste správnu techniku cvikov, aké budete vykonávať na majstrovstvách Slovenska a vidíme sa 4. júna. Tešíme V Žiline. sa. Majte sa.